Ukončenie kultúrneho leta sa nieslo v znamení ľudovej hudby. Odkaz na národné tradície bol o to silnejší, že sa koncert Sokolov konal na 77. výročie Slovenského národného povstania. Leto sa s nami rozlúčilo doslova. 29. augusta na záver kultúrneho leta bolo celkom zima. To však milovníkov slovenskej hudby neodradilo prísť na koncert do Istra centra. Nálada bola skvelá a prítomní sa tešili nielen zo záverečného programu, ale pozitívne ohodnotili aj snahu mestskej časti o bohatší letný program. Ja to hodnotím veľmi pozitívne a som veľmi rada, nakoľko sme to dlhé obdobie boli doma, tak sa veľmi teším, že vlastne sú takéto akcie v Devínske. To hodnotím veľmi pozitívne. Ja sa tiež prikláňam, lebo však dlho to tu bolo mŕtve, tak je super, že teraz to zase funguje a môžeme chodiť na kadejaké akcie. My máme práve radi folklor a preto sme došli na tých Sokolov. Ale sme radi, že sa to zase obnovilo po tej korone, že tie slávnosti sú vlastne vôbec, že môžeme dojsť. Boli sme tam na tom pivnom Jankoviči, čo to bolo, ten taká viacej. Neboli, lebo to som strážila malého, bola dcera. A ako chodíme, keď sú takéto nejaké kultúrne, lebo však kde môže človek inde íť v Devínske, ne? Tak vždycky idem. Konečne to aspoň začalo. No. Trošku to začalo v tomto období. Radosť z pozitívnych reakcií má samozrejme aj starosta Devínskej a riaditeľ Istra centra tiež neskrýval nadšenie z toho, že kultúrny dom sa opäť začal využívať na svoje pôvodné poslanie, na kultúru. Asi by som to zhodnotil tak, že všetko zlé je na niečo dobré. Posledné obdobie, ktoré máme za sebou, a to sa týka korony, obmedzení a sociálneho dištancu, prinieslo uvoľnenie. Myslím si, že sme si všetci uvedomili viac, akú hodnotu má kultúra, akú hodnotu má stretnúť sa, akú hodnotu má byť na podujati. A preto sme sa aj my ako mestská časť snažili vytvoriť čo najvhodnejšie podmienky pre obyvateľov Devínskej Novej Vsi, aby si čo najviac užili tú voľnosť a teda miernejšie opatrenia, aby si užili kultúru, čo bolo aj vidieť. A preto aj ten názov, že v Devínskej to žije, čo si myslím, že sa prenieslo celým júlom a augustom v Devínskej Novej Vsi. Ja som veľmi rád, že aj napriek situácii, ktorá sa všade vo svete deje, ohľadne pandémie covidu, sa podarilo na Slovensku dostať to do určitých kolají a že sa mohli začať podujatia kultúrne, a teda aj kultúrne letá. A bolo vidieť na tých podujatiach, že ľudia bažili po tej kultúre a chýbalo im to, a preto aj v hojnom počte prichádzali, za to im veľmi ďakujeme. Koncert kapely zo známej televíznej relácie sa konal na 77. výročie SNP. Preto sme na tému nadviazali a spýtali sa muzikantov, čo by ich dokázalo vyburcovať k pomyselnému boju. Ak by sa asi jednalo o rodinu a o slobodu, určite asi za mňa. Ja to tak odľahčím. V podstate každý koncert je pre nás taký boj, lebo sa na ňo pripravujeme. A tým pádom samozrejme máme aj trošku trému, rešpekt, áno, to je asi to správne slovo. Čiže na každý ten koncert sa musíme pripraviť a vždy ho obmieniame, aj v ktorom regióne sme, v ktorých mestách, takže je to o tej príprave. Rovnakú otázku dostali aj ďalší dvaja páni. Možno to znie ako klišé, ale za spravodlivosť. To je ten boj za nejaké presvedčenie, za rodinu, za priateľov, a za svoju obec. A to znamená, ak cítim nejakú krivdu, tak sa postavím a riešim veci. Takže to je, myslím si, že aj to bola myšlienka Slovenského národného povstania, že bola príležitosť, kedy sme si mohli obraniť svoje, kedy sme mohli ukázať tú hrdosť národnú, ktorá je v každom jednom z nás, hoci to možno niektorí neprejavujú až tak veľa. Určite za národnú identitu, lebo každý národ si musí uchovávať svoje tradície a svoje korene. A v tom je všetka krása človeka, ktorý patrí v určitej komunite a v určitému štátu. Cit pre spravodlivosť a bojovný duch teda nikomu nechýbal. Našťastie sa u všetkých pánov prejavila aj veľká láska. K našej krajine, k Slovensku. Kto ma trochu pozná, vie, že som telom aj dušou folklorista, takže Slovensko má určite jeden z najkrajších vývozných artiklov do celého sveta, ktorý je všade cenený na vysokej úrovni, a je to folklór a tie tradície, tradičné
veci, čo sa na Slovensku dejú, nemajú obdoby ani v Európe, ani vo svete. My sme aj špecifický tým, že niektorí chlapci sú z východu, niektorí zo západu, takže sme takí celoslovenskí a stále si hovoríme, že na tom Slovensku máme všade blízko, vždycky sa niekde zídeme a veľa cestujeme. Čiže nie sme takí, že by sme hrali len na západe, len na východe a naozaj chodíme po tých kútoch Slovenska a objavujeme aj mnohé miesta, kde sme nikdy neboli. Tak stále, ak niekam cestujeme, či už teraz na západe, už sme teraz tretí deň prakticky na západe v Bratislave, tak už sa veľmi teším domov, no hlavne aj na Slovensko, lebo či už hráme alebo niekde v zahraničí, tak hovorím, čím skoro dohrať a presne naopak, ako keď som bol ešte slobodný, všetkým nám to nevadilo aj 2 týždne, keď sme boli vonku, ale teraz čím skôr domov, asi tak deťom. Dnešné vystúpenie Sokolov by nemalo byť o nejakom rozdeľovaní sa na východ, západ, stred, ale práve o tom, že kultúra spája. Takže to je pre mňa Slovensko, že kultúra nás spája.